Ahoj, som Rišo Gonda, slovenský reprezentant formulovej série GP3. Tento víkend sa na vás veľmi teším na veľkú cenu Maďarska na okruh Hungaroring spolu s Formulou 1. Okruh, jeden z najpomalších a najklukatejších v celom šampionáte. Formule 1, 4,4 km, v roku 2004 rekord od Michaela Schumachera. Poďme sa pozrieť, ako kolo na Hungaroringu vyzerá. Začíname kolo na maďarskom Hungaroringu najdlhšou rovinkou na tomto okruhu. Brzdíme do prvej zákruty miernom dole kopci. Je tu veľmi dôležité sa správne otočiť a mať veľmi dobrú trakciu na zadnej časti monopostu. Stále trošku dole kopec, ľavotočivá zákruta, kde sa neskoro brzdí a pomerne veľká rýchlosť v nájazde do nej. Potrebujeme sa vrátiť čo najskôr doľava, aby sme túto pravotočivú mohli ísť na plný plyn. Opäť otvárame zadné krydlo DRS. Neskoré brzdy, využívame naľavo obrubník a je to vysokorýchlostná zákruta na tomto okruhu, jedna z mála. Táto pravotočivá už ide do mierneho horekopca. SIčko veľmi pomalé na druhý prevodový stupeň, kde je opäť dôležitá trakcia, ostávame na pravej strane a opäť také trošku väčšie SIčko, z ktorého je tu momentálne veľmi dôležitý výjazd. Striedame pravú stranu trate s ľavou. Táto pravotočivá je veľmi rýchla, za ňou máme dole kopec, trošku takú kratšiu rovinku, takže výjazd je tu obzvlášť dôležitý. Ťažké brzdenie, pretože máme stále dole kopec a predposledná zákruta na ľavú ruku, vnesieme do nej nejakú rýchlosť, dôležitá trakcia, opäť sa snažíme dostať čo najviac na ľavú stranu a pripraviť si akoby výjazd zase na tú najdlhšiu rovinku na okruhu, ktorý je veľmi dôležitý.